Ružomberskí futbalisti sa po mesiaci predstavili na domácom štadióne. Na zápas so Skalicou sa intenzívne pripravovali, išlo totiž o veľa. Súpera, ktorý sa nachádzal na poslednej priečke, sa im v predchádzajúcich dvoch dueloch v tejto sezóne poraziť nepodarilo. A platí to aj po sobotnom zápase. V 5. kole nadstavby sa síce hráči snažili, no plné 3 body nezískali. Duel sa začal symbolickou minútou ticha za zosnulého bývalého brankára a trénera MFK Ľubomíra Páleníka, ktorý bol pri postupe Ruže do najvyššej súťaže. Hneď v úvode zápasu musela Ruža neplánovane striedať, keď po tvrdom strate hlavami Mojžiš nebol schopný pokračovať a do hry tak nabehol Mašek. Po autovej rozohrávke od Kráľa s maskou na tvári sa ku strele dostal Luterán. Vyskúšal to z voleja, no jeho zakončenie spoza veľkého vápna nebolo ideálne a brankár hostí s ním nemal najmenší problém. Zápas sa do tempa dostal až neskôr. Po šikovnej práci Jevoša a priťuknutí Múdreho sa ku strele opäť dostal Luterán. Tentokrát jeho pokus nemal potrebnú razanciu. Po hladíkovom centri v 16. sa v šanci už po tretí raz ocitol Luterán. Jeho strela ľavačkou z voleja letela úplne mimo bránu. Ruža svoju snahu nepremenila na úspech ani v poslednej minúte prvého polčasu, keď Jevoš pekne vysunul Hladíka, ktorý do najväčšej šance vyzval Seleckého. Tomu sa ale loptu do brány usmerniť nepodarilo. Jeho krížna strela vzdialenejšiu žrť minula. Ten zápas byl v těch prvních 12 minutách strašný, bez tempa, bez intenzity. Vlastně a není možný, aby jediný hráč, který si něco dovolí a na kterém je vidět jako sebevědomí a že chce něco zkusit, tak je Jevoš, který nemá ani řidičák a neholí se a prostě nechápal jsem ten náš výkon, jako nemůže nás to takhle jakoby rozhodit. Na druhou stranu potom zase si myslím, že jsme se dostali víc do toho zápasu a troufám si tvrdit, že k tomu vítězství jsme měli asi blíž. Podľa toho prvého polčasu sa nám bod určite mali, keďže sme tam mali dve veľmi dobré šance. Ja som mal jednu, aj Sego mal jednu. Bohužiaľ to tam nepadlo a nepodarilo sa nám ani druhý polčas dotlačiť ten jeden gólik, takže určite nemôžeme byť spokojní s bodom. Ruža v útočnej snahe pokračovala aj v druhom polčase. Grigar po dravom prieniku poslal loptu pred bránu. Tam Selecký chcel akciu ešte vyšperkovať efektnou petičkou, no Chrien sa nachádzal inde, než šla lopta, tak sa ku strele nedostal. O pár minút neskôr sa rozhodol bránu ohroziť Múdry. Nemal totiž veľmi komu prihrať, tak to vyskúšal sám. Strelou z diaľky Juna sa poriadne natiahol. Potom nasledovala ofenzívna pasáž hostí, napríklad Cuľa poslal loptu do peťky, tam ju však Podhorocký v sklze minul. V zápäti nevyšiel ani Abdullahiho pokus. Na druhej strane sa po kombinácii s Bačíkom dostal ku strele zblízka tučný, no súper do nej stihol vložiť nohu. Ruža tak získala rohový kop. Po jeho rozohratí z diaľky vystrelil Múdry, lopta však letela príliš vysoko. Ruža sa tlačila do brány aj ďalej, po dlhej nakopávanej lopte sa v šanci ocitol Bačík. Jeho pokus voleja brankár hostí reflexívne vyrazil. Juna si zachytal aj po Grigarovej kolmici a Jevošovej pohotovej strele z otočky z hranice pokutového územia. Trochu vzruchu prišlo aj potom, ako Tučný vybojoval loptu, potiahol dopredu a prihral Bačíkovi. Jeho zasekávačku súper síce prečítal, no podarilo sa mu ešte ocentrovať pred bránu, kde loptu strieľal Fila. Trafil však hruď svojho spoluhráča. Od Kelemena skončila lopta v brankárových rukách. Vôbec prvá strela hostí do priestoru Húskovej brány prišla až v nadstavenom čase. Z diaľky priamo do stredu ružomberskej svätyne vypálil Daniel, tam však stál pripravený Húska. Bezgólová remíza priniesla Ruži 1 bod, na konte ich má aktuálne 28, o 5 bodov viac než poslední dvaja v tabuľke. Kluci to do defenzivy zvládli, prostě je tu další 0 v pořadí, co se týká defenzivy, takže s tím panuje spokojenost a potřebujeme prostě dávat víc gólů a samozřejmě už chceme bodovat za 3 body, nejenom to sbírat po bodech. Dnes si myslím, môžem povedať za každého, že všetci sme išli na doraz. Bože, to šťastíčko niekedy nám treba. Dneska sa trošku odklonilo od nás, ale hovorím, ideme ďalej, makáme ďalej a sústredíme sa na ďalší domáci zápas. Ten ich čaká už túto sobotu, keď pod Čebraťom privítajú Komárno.